Q&A alebo questions and answers. Po slovensky to je otázky a odpovede. Ale vlastne prečo? Ale však ja som hovoril, že budem odcestovaný. No toto video je predstočené. Jej. Aký skvelý nápad. A teraz na liečení toto strihá. Takže napíšte mi hociaké veci, na aké ja budem odpovedať úplne, že hocičo, kľudne môže to byť, že či si niekedy skočil do lavy. Možno odpíšem, že áno. Ale to je proste video, lepšie povedané. A jo, vidíme sa, keď mi to čo napíšete. Dovidenia. Prerušuje sa video, pozor, prerušuje sa video. Prečo? Lebo sa blížime k 20 subs. Dajte like a odber so zvončekom a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.